Keď po každom záchode boli sedieť ešte ďalších 10 minút, telo ti hovorí niečo oveľa dôležitejšie, než len to, že si mala ťažkú stolicu. Väčšina ľudí si myslí, že tá bolesť po záchode je normálna, že to tak proste je a za chvíľu to prejde. Ale bolesť, ktorá trvá aj potom, ako stolica už odišla, neprichádza z toho, čo práve odišlo. Prichádza z toho, v akom stave je vo vnútri stena tvojich čriev. Vnútri tvojich čriev je tenká ochranná vrstva, ktorá funguje ako výstelka. Keď je táto vrstva zdravá, prechod stolice cez ňu nepocítiš vôbec. Ale keď je táto vrstva dlhodobo podráždená a zapálená, každý kontakt s ňou spôsobí bolesť, ktorá neodíde hneď, tak ako stolica prejde. Tkanivo zostáva podráždené ešte dlho potom, presne tak, ako ťa boli porezaný prst ešte hodinu potom, čo si sa porezala, aj keď sa ho vôbec nedotýkaš. A tu prichádza tá časť, ktorú si väčšina ľudí vôbec nespojí s tou bolesťou po záchode. Čím dlhšie je táto vrstva v zápalovom stave, tým citlivejšia sa stáva na akýkoľvek ďalší podnet. A čím je citlivejšia, tým dlhšie trvá bolesť po každom ďalšom záchode. Presne preto si veľa ľudí všimne, že ešte pred rokom to prešlo za minúty a dnes tu sedíš 10 minút a čakáš, kedy to konečne prestane. Ak ťa zaujíma, prečo tvoje telo posiela takéto signály a chceš vedieť, čo sa za tým skutočne skrýva, tak sleduj tento profil.